Sveta Kelu sa zobrazila na tom lučníku Veroniky Anielyho, tak držiaľo z prestredu. Takže to nahrávalo tomu, že tá relikvia sa tu urodila. Aj výškovo, aj ikonograficky. No a odtiaľ je aj blízko prejsť na balkón, kde bola vystavovaná na veľké sviatky. Stačí z tých dverí ísť do tamtých cestrov a už ste na balkóne. Čiže tu bol depozit celý rok a na veľké sviatky vyniesli tú relikviu a dali na balkón a tam putníci prichádzali, modlili sa, išli hore schodmi, niekto sa domodl, už išiel dole, preto dvojité schodisko. Keď sa toto rekonštruovať, táto celá časť, na čo vlastne slúžila a čím je taká zaujímavá, špecifická a prečo vlastne nebola ani prístupná verejnosti? Účel tejto miestnosti odhalil britský vedec, ktorý povedal, že tu sa odkladávala relikvia svätej krvi, kvôli ktorej putovali v stredovekých Košiciach do mesta tisíce pútnikov. Toto je Nika, do ktorého výškovo zapadala práve tá relikvia svätej krvi a hore ešte ikonograficky to ukazuje na svätú krv v podobe Veronikinho ručníka, do ktorého sa utrel Ježiš Kristus. Táto miestnosť, ale ako som správne pochopila, teda nebola veľmi sprístupnená, ale o tom už bude. Nebola nikdy sprístupnená, bolo tu prevádzkový priestor, proste obradovačka, tu malá veci a tak. Pri relikviári tu vytesáva do rúbic rebrík a tak. Čiže vtedy už asi bola utratená, lebo katolíci protestanti sa medzi sebou naťahovali. To sa volá profanačné nápisy, že také vandalské alebo zneúctujúce. Thank you.